Milí priatelia, veľmi sa tešíme, že Slovenská filharmónia vytvorila platformu v podobe livestreamových koncertov bez publika práve pre vás, aby sme vám mohli priniesť hudbu priamo k vám, do vašich obývačiek a do vašich domácností. Dovolte nám, aby sme sa vám predstavili. Moje meno je Ivica Gabrišová, som flautistka a toto je môj kolega a dobrý priateľ Marek Vrábel, slovenský organista, a spoločne sme pre vás pripravili koncert. Veľmi sa na vás tešíme v útorok 12. mája o 19. hodine. Srdečne vás pozývame do digitálnej Slovenskej filharmonie, kde budeme hrať spoločný livestreamový koncert. Ja budem mať síce k dispozícii tisíce píšťal na kráľovskom nástroji. Sú to v skutku krásne flauty a ich niekoľko, lenže ja si osobne myslím, že tá Ivicina stojí za všetky. Takže vás srdečne pozývame a veľmi sa na vás tešíme.